deň 573. Dnes prinášame veľa aktualizácií z oblasti mesta Tokmak. Tu sa hlavné strety odohrávajú pred Verbovým. Po sérii útokov východne od Robotine sa Ukrajincom podarilo vytlačiť Rusov z prilahlých zákopov po priceste a rozšíriť predmostie. Ukrajinci údajne nezvýšili svoje útočné aktivity smerom na kopáni a keď zabezpečili, že Rusi už nemajú žiadnu priamu palebnú kontrolu nad cestou, snížili úroveň aktivity len na pozičné boje, aby mohli presmerovať zdroje na dosiahnutie hlavného cieľa. A skutočne, ako potvrdili ruské sily, keď Ukrajinci zabezpečili zásobovaciu cestu, pokračovali v útokoch na západ od Verbove. Ruské zdroje dnes informovali, že Ukrajinci vykonali najmenej tri útoky s cieľom konečne vstúpiť do tejto dediny. Už predtým geolokované zábery palby z ruského delostelectva naznačovali, že Ukrajinci sa už nachádzajú na západnom okraji dediny. Avšak zaistenie pozícií nie je jednoduché, keďže Rusi neustále vedú protiútoky. Nedávno zverejnené zábery ruskej strany ukazujú presne jeden z týchto ruských protiútokov. Rusi prenikajú do regiónu pod neutíchajúcou palbou a útočia na ukrajské pozície v zákopoch. Ako vidno z videa, Rusi síce získali späť niekoľko pozícií, no hlavná sieť zákopov zostala pod kontrolou Ukrajiny. Ak sa pozrieme na mapu, môžeme vidieť, že tento boj sa odohral priamo na Prahu verbové. Znamená to, že Ukrajinci pokračujú v postupe a musia vyčistiť ešte jedno polné opevnenie, aby zabezpečili celé južné krídlo. Aj keď ukázaný ruský protiútok bol úspešný, ďalšie ruské protiútoky boli odrazené. Ďalšie zábery z regiónu ukazujú opustený horiaci tank, ktorý na poliach zostrdila ukrajinská protitanková posádka ATGM. Ukrajinci medzi tým pokračovali v postupe popri druhej sieti zákopov pred Verbový. Ukrajinskí bojovníci z 15. brigády nedávno zverejnili zábery, ktoré ukazujú, ako zaberajú nové pozície v oblasti. Práve teraz je hlavným cieľom ukrajinských jednotiek na línii kontaktu vytvoriť podmienky pre obrovský útok na Verbové, a operácia je v záverečnej fáze, pretože bojové zábery už ukazujú prieskumné útoky na západnom okraji dediny. A tiež ukazujú, že Ukrajinci takmer úplne vyžistili hlavné opevnenia, ktoré im mali zabrániť v útoku na krídla. Ruskí analytici tvrdili, že Ukrajinci sa už začali pripravovať na ďalší veľký útok. Ruské zdroje informovali, že Ukrajinci postupne posilňujú tento región prvkami zo 71. jagerskej brigády, 82. útočnej brigády a 46. leteckej brigády. Rusi tvrdili, že Ukrajinci nahromadili tieto sily v Čubenkovskej rokline niekde v strede predmostia. Mať sily v takej tesnej blízkosti frontovej línie zvyšuje šance na úspešné využitie prvku prekvapenia, pretože pravdepodobnosť, že si Rusi všimnú a včas zareagujú na tento masívny útok je nízka. A navyše, Ukrajinci držaním týchto síl v strede vytvárajú pre Rusov nepríjemnú dilemu pretože ruská obraná línia je prelomená nielen pri Verbove, ale na viacerých miestach pozlož celej línie. Takže Rusi musia byť pripravení čeliť veľkému útoku na Verbove, novoprokopivku medzi nimi a tiež pri kopáni. Kvôli neistote Rusi nemôžu sústrediť svoje sily na jednom mieste a musia ich rozložiť na tenko, čím sa sníži priemerná úroveň obrany. Ruské jednotky už začali pociťovať nedostatok síl a preto, ako už bolo skôr oznámené, začali rozmiestňovať svoje strategické zálohy. Podľa ukrajinskej rozviedky, 25. armáda, ktorú Rusi budovali pre svoje strategické zálohy, nedostala šancu úplne sa sformovať a bola nasadená s 80% vojakov, 55% techniky a s minimálnym výcvikom. Britská rozviedka dnes oznámila, že Rusi pochopili, že to nestačí a rozhodli sa premiesti najmenej 5 ďalších plukov zo 7. a 76. výsadkovej divízie do Záporožia. Formálne by to malo znamenať okolo 10 tisíc vojakov, no skutočný počet síl je oveľa nižší. Ukrajinci tiež podnikli sériu úderov na hlavné ruské logistické úzly a základne v regióne Záporožie. Cieľom prvého úderu sa stal Melitopol. Miestni obyvateľia hlásili, že počuli najmenej 5 výbuchov na ruských základniach. Ruské zdroje informovali, že Ukrajinci odpálili rakety Storm Shadow, aby zničili Krymský most, ale že všetky tieto rakety boli zostrelené nad Melitopolom. Neskôr sa ukázalo, že rakety zasiahli Melitopol a že Ukrajinci zničili ruské vedelské stanovisko. Okrem toho Ukrajinci vykonali útok Himars na Moločansk, ktorý je priamo pri Tokmaku. Miestni obyvateľia hlásili, že počuli najmenej 4 výbuchy. Tentoraz sa terčom ukrajinských síl stala oblasť z koncentrácie silne priateľa. Pravdepodobne to boli novoprichádzajúce zálohy, pretože pohyb jednotiek pred Tokmakom je stronou dobre viditeľný. Ak ste proti invázii na Ukrajinu a chcete podporiť prácu, ktorú robím, zvážte nákup v internetovom obchode UA Supporter. Tu nájdete množstvo produktov s ukrajinskými symbolmi, aby ste prejavili podporu nielen tomuto kanálu, ale aj Ukrajine. Odkaz na internetový obchod nájdete v popise. Ďakujem za sledovanie, uvidíme sa v zajtrajšej správe.